No teraz ku mne. Lebo dobre ide tak. Dobre, urobíme tam nižšie tak pecku, dobre? Tam, kde... A teraz ideme do tej strany, tak. Výborne, teraz do tej strany. Tak, dobre. Tak. Teraz do tej strany. Tu sme vôbec neboli, tu sme nešli. Tu sme minule prešli tam cez taký priestor medzi stromami. No, išli sme, ti ukážem, kadiaľ sme prešli. Poď teraz ku mne trochu. Áno, ale trochu nižšie sme nastúpili, bo tam je prechod. Z tamtého vleku sa dá prejsť tu. Vidíš, tu je taký prechod. No ale poď tými, poď. Posúvame sa tými, poď. Dobre, a teraz do tej strany. Do tej strany. Do tej strany teraz. Dobre, výborne. Teraz do opačnej strany. Tak, dobre, urobíme. Tak, teraz do tej strany. Výborne. Teraz do tej strany. Do tej strany, výborne, výborne, výborne ideš. Dobre, pozor, tam otočiť, ku mne smerom. Smerom ku mne. Dobre, výborne. Teraz do opačnej strany musíme urobiť. A výborne. Super, a zase do opačnej strany, tak jak sa lyžuje všade. A teraz tu, do opačnej. Tu. Výborne, teraz do opačnej. Vidíš, aké robíme okruhy. Vidíš, aké robíme kruh. A krúžime. A zase sa zakrúžime. A zatočíme s nami, zatočí normálne. Ten svah s nami zatača. A otačame sa, ideme na nohu túto smerom. Tak, teraz do opačnej strany. Fú, pecka.